Ideme sa pozrieť napríklad na arteriálnu hypertenziu, čiže vysoký krvný tlak. Vysoký krvný tlak nebolí. Vysoký krvný tlak sa žiadnym spôsobom neprejavuje a keď sa bavíme o tom, kedy prídu prvé príznaky vysokého krvného tlaku. Tie môžu byť omnoho neskôr, ako sú jeho samotné začiatky a väčšinou to býva neskoro. Neskoro v tom zmysle, že nám hrozí mozgová cievna príhoda, neskoro v tom, že nám hrozí infarkt myokardu, s tým, že pacient diagnostikovaný vysokým krvným tlakom, keď už má naozaj klinický problém, patrí už do takej kategórie, ktorá je už možno niekedy vhodná aj na hospitalizáciu a niekedy vyžaduje aj kombináciu viacerých liekov. To znamená, že už sú také zmeny na srdci a na cievach, ktoré už vyžadujú úplne iný prístup a inú liečbu, ako keď sa na to príde v iniciálnom, čiže začiatočnom štádiu. Arteriová hypertenzia alebo vysoký krvný tlak patrí medzi tie diagnózy, ktoré pacienti veľmi často opomínajú a veľmi často sa stretávame na ambulancii s tým, že oni si krvný tlak merajú pravidelne alebo sporadicky, čo už v reáli neodzrkadľuje tú pravú situáciu, s ktorou sa stretávame my u pacientov. To znamená, príde pacient na preventívnu prehliadku, povie, že on si krvný tlak meria a že on má len trošku zvýšený. A zistíme, že takýto zvýšený krvný tlak má už niekoľko rokov a vtedy začína tá práva diagnostika. Pacient sa dostaví na vyšetrenie EKG, odmerá sa mu krvný tlak a samozrejme ten tlak už ideálny nie je. A vzhľadom k tomu, že pacient udáva, že to je už niekoľko rokov, môžeme čakať, že nejaké drobné zmeny sa už v tom srdcovo-cievnom systéme mohli uskutočniť alebo zrealizovať. Tým pádom dávame vyšetriť aj tukový profil, ktorý ruka v ruke ide aj s tým vyšetrením krvného tlaku u pacienta. Generácia našich rodičov, povedzme si pravdu, si krvný tlak merala o mnoho menej, ako to robíme my. Vzhľadom k tomu, že mnoho ľudí v dnešnej dobe má už informácie, že predsa len merať si krvný tlak je určite prospešné a má to svoj zmysel. Už len z toho dôvodu, že viete dať lekárovi anamnestický údaj, kedy ste zaznamenali prvé zvýšenia krvného tlaku, čo má pri diagnostike veľký význam. Tým pádom vieme podchytiť omnoho skôr rozvíjajúci sa vysoký krvný tlak, čiže hypertenziu. Vieme ju omnoho lepšie liečiť s väčším efektom a určite vieme a zahájime tú liečbu čo najskôr, pokiaľ je to nevyhnutné. Čo v mnohých prípadoch aj je a určite skôr ako generácie pred nami, kde sa vysoký krvný tlak začal liečiť až o niekoľko rokov neskôr, ako liečíme terajšej generácii.